Ahoj, podporuje ťa tvoj network marketing, tvoje MLM alebo online biznis v tvojom podnikaní, v tvojom osobnom rozvoji, v tom, čo robíš, alebo ti tvoja firma zakazuje spolupracovať s nejakou inou firmou a nepodporuje to podnikanie, pretože ten network marketing, to MLM, ten online biznis, všetko je to podnikanie, pretože sme podnikatelia, sme tvorcami, čiže ak ťa tvoje MLM alebo tvoj network nepodporuje v tom, aby si sa rozvíjal, aby si bol úspešný, aby si mal finančnú slobodu, tak určite pozri moje videá a ja ti v nich ukážem, ako moja spoločnosť, moja firma toto všetko poskytuje. Ako máme všetko pod jednou strechou. Čiže určite klikni na môj profil, pretože možno sa ti už tento profil nikdy nezobrazí, ty ma nenájdeš a potom budeš ľutovať. A pozri aj moje ďalšie videá. Ahoj.